Toto bude jedna alebo dve izby toto? Jedna. To je jedna. Dobre, ale toto si môže, keď si to prepne, tu keby si urobil takú priečku, tak keď máš viacej detí, môžeš mať aj dve. Áno, vedľa to je tak, na tom prvom je to tak urobené. A tento je robený v štandarde, ten prvý už je podľa úprav budúceho. Aj tie zavradzaky budú robiť, alebo to si majú ľudia dokončiť? Nie, zavradlia budú. Preto som sa pýtala, môže na rozostávanú stavbu brať úverov. Môže, dokonca aj na dokončenie ti ho dajú. To poznám, to zastrnutí úverov, to viem. Takže to nie je problém. Teraz to má akú hodnotu? 190, 170 tam bolo. A tu budú mať aj nejaké plochy, alebo nie? No tak to neviem, na to som sa nepýtal. To ti naozaj neviem povedať. Tu je garážna zóna, či nie? Parkovisko len, odstavisko. A toto je tu čo? Toto je ako chodba? Tu bude ešte miestnosť jedna. Kde? Tam, kde stojíš. Toto je obývačka, len tam je krb. Aha. A tu bude vlastne kuchyňa. Spodný rejs, toto? Do domu. Asi. A tu by malo byť ešte odstavisko. Keď sa pozrieš, jak je to robené. Počkaj. To zachytím aj s týmito schodami. Vidno, že idú pekne do hora. Takže tu sa ráta s tým, že tu budeš mať buď sedenie alebo zaparkované auto. Víš?